Raz, dva, 3, 4, 5, 6, OK? Dobre? Ešte jeden, tam. Dobre, tu sme. Dve lopty máme my a ja, no vy nemusíte zatiaľ, ale budete mať, keď budeme trénovať, áno? Takže tu sa dáme do najlepšieho obranného postoja, aký vieme. Dobre, čiže, aký je dobrý obranný postoj? To je celkom dobré. Dobrý obranný postoj je zadok dole, hruď hore, koleno by malo byť v priamke so špičkami. Áno, je toto dobrý obranný postoj? Prečo nie? Prečo nie? Povedzte mi, prečo toto nie je dobrý obranný postoj? Viete správnu odpoveď, ale nevieme prečo. Musíme vedieť prečo. Prečo? Pohnete sa z toho rýchlo? No nepojnem sa z toho rýchlo, pretože napred sa musím pohnúť sem a až potom reagovať. To už je hráčka dávno v koši. Takže keď som line a koleno špička, tak mám najrýchlejší reakčný čas. OK? To som opäť nevymyslel ja, ale je to tak. Dobre? Takže zadok dole, kolena na špičky, rovnováha a tu ideme driblovať 30 krát. Jedna strana, čiže my traja začneme naraz. Raz, dva, tri. Čo najsilnejšie. Dobre? Prečo nechceme driblovať takto, ale chceme driblovať takto? To by odpoveď na túto otázku. Na mňa zobral obranca loptu. No, to je pravda, ale zobrať mi ju môže aj keď driblujem takto. Aj môže mi ju zobrať. Pod kontrolou lepšie. Áno, a prečo je to dôležité? Máš pravdu. Máš pravdu. Čím silnejšie driblujem, tým mám lepšiu kontrolu. Súhlasíme? No. Ale čo je ďalej dôležité, je, že keď mám viac kontroly, tak môžem rýchlejšie urobiť rozhodnutia. Povedali by sme, že to je v basketbale dôležité? Áno. Čiže keď mám kontrolu, chcem prihrať, chcem zmeniť smer, chcem vystreliť, hej. Čím silnejšie driblujem, tým rýchlejšie tieto veci dokážem urobiť. Dobre? Takže intenzita driblingu je mimoriadne dôležitá. Toto robíme v akadémii 4 až 5 krát týždenne, 20 minút. Čiže prvý ideme 30 krát. Bum, dáme partnerka, áno, vy idete 30, všetci naraz. Vrátime lopty. Áno, 30, výborná práca, teraz idem ja. Ideme striedavo, áno, ľava, práva, hej. 30. Partnerka, potom ľavú dáme pod koleno a pravou čo najsilnejšie pri pleci. Potom partnerka a znova ja. Takže máme spolu, striedavo, ľava dole, pravá hore, pravá dole, ľavá hore. OK? Aj ona môže trénovať, kľudne, není problém. OK? Pravá dole, ľavá hore. OK? Takže máme 4, áno? Poďme spolu. Spolu. Striedavo. Dole, hore. 4. Ľavá hore, pravá dole, hore. Dobre. A teraz piata bude takáto. Pozrime sa na toto. Dribbling. A pravá pôjde ponad ľavú. Hej? Pravá ponad ľavú. Pravá ponad ľavú. To robíme, pretože v basketbale niekedy robíme dribbling nízko, niekedy ho robíme vysoko, ale musíme ostať nad loptou. Pravá ponad ľavú. Čiže 1, 2, 3, 4, zase silné dribbling. Urobím chybu, to je dobre. V tréningu sa chyby robia. Bez chyby to nejde. Dobre? Takže čo najviac chyb, to je najlepšie. Hráčka, ktorá robí najtvrdšie, urobí najviac chyb. Okay? Nemám rád, keď moji hráči robia toto. To nie je pointa. Čiže pravá ponad ľavú a posledný 6 bude, samozrejme musíme pracovať na ľavej ruke, na ľavú. Dobre? Čiže 6 lôb bude tu na. Chápeme stanicu číslo 5? Super, super.